Dnešná akcia je venovaná celá kukurici, konkrétne silážnej bioplynovej kukurici. No a máme možnosť byť tu v Detve na inovačnom centre. Inovačné centrum je miesto, na ktorom sa vždy snažíme sústrediť čo najviac noviniek a technológií z oblasti pestovania kukurice, výživy, jej sejby, spracovania, v podstate všetko, čo vás ohľadom kukurice napadne. Konkrétne tu v Detve silážna bioplynová kukurica. V súčasnosti pestujú sa len hybridy kukurice, čo možno veľa ľudí nevie, no a zvlášť tieto hybridy, ktoré máme tu možnosť vidieť, sú určené len na silážne spracovanie, čiže kukurica už za chvíľku v tomto stave sa zberá, seká, vzniká silážna hmota, tá sa ukladá do silážnych jám alebo do bioplynových staníc, kde sa následne z nich vytvára a robí bioplyn. Tá výnimočnosť podľa mňa súvisí so samotnou technológiou šľachtenia. Dekalb šľachtí kukuricu už viac ako 100 rokov. Pred 2 rokmi sme oslávili 100-ročnicu v podstate a dovolím si tvrdiť, že tou hybridizáciou dekalbu začala tá široká sieť po celom svete následne. Takže určite tou technológiou, prístupov ku kukurici, no a samozrejme prístupom ku farmáru. Ten hybrid v prvom rade musí byť kvalitný, musí presne sedieť a pasovať pre dané klimatické pôdne podmienky a tak ďalej. No a potom samozrejme tá stabilita úroda. To je to, čo každý farmár potrebuje. Je to v podstate robené pre farmárov, pre tú farmárskú verejnosť, aby si to mohli tie hlavne nové veci vyskúšať, aby to videli na vlastné oči. Je tam celé portfólium hybridov, ktoré si môžu v podstate vidieť a ošahať, jak sa hovorí, na vlastné oči a na vlastné ruky, aj tie klásky a všetko, takže v podstate je o to záujem, o tieto akcie a potom na základe toho sa farmári rozhodujú, čo by im najviac vyhovovalo v pestovaní v ich regiónoch. Skúšame nejaké nové hybridy, nové prípravky, ako aj chemické. Takže vlastne aj preto sme začali s dekalbom robiť. Boli sme na pokusoch, boli sme v Borovciach, kde sme videli vlastne tie hybridy. Páčili sa nám, tak sme ich skúsili aj v našich podmienkach. Nový systém ukotvenie kukurice, ktorá naozaj musí vydržať až do tej jesene, do tej zimy. V podstate zimy myslím tým, ak hovoríme o vyšších nadmorských výškach. Verím tomu, že keby sme boli naozaj niekde na juhu Slovenska a videli ste túto kukuricu, ten habitus by bol veľmi obdobný, pretože i napriek tomu, že teda tu má dostatok tej vody a ona tú vodu využíva, vie si veľmi dobre poradiť i s tými naozaj dlhšími periódami sucha. Viac menej od tých začiatkov už používame dekalbácké hybridy. Výhoda, vždy boli špičkou a vždy sledujú ten smer, kde konkurencia ide, tak idú aj oni a viac menej posúvajú tú kukuricu ďalej. Sú to nové hybridy, ktoré každoročne prichádzajú, ale viac menej aj tie staršie hybridy, ktoré sú dlhšie roky, sú osvedčené a vždy niečo nové vedia posunúť nás ďalej. My společně s partnerskými firmami tady prezentujeme jednak přesnost setí a zakládání porostu kukuřice a dále se zabýváme a soustředíme na změny organizací porostu při setí, to znamená na setí do úzkořádku na 37,5 cm a dvouřádku, čímž zvyšujeme výnos, zlepšujeme stav toho porostu hned po zasetí, ty porosty jsou hustší, udrží si lepší mikroklima, vytvoří si lepší mikroklima a v neposlední řadě eliminují nebo omezují erozi, vodní erozi, ty úzkořádkově zaseté porosty. Spoločnosť Monsanto je značka Dekalb, v súčasnosti patrí asi medzi tie najväčšie osivárske spoločnosti na svete. Stretnete sa s ňou naozaj na všetkých kontinentoch a pre potreby jednotlivých kontinentov, krajín, klímy a tak ďalej sú špecificky šľachtené jednotlivé hybridy kukuríc.
Čo sa týka Slovenska, značka je tu zabehnutá už od začiatku 90. rokov, čiže farmári veľmi dobre poznajú DeKalb a myslím, že má veľmi veľa svojich priaznívcov. No a dúfam, že tento trend bude nasledovať aj do budúcnosti, pretože stále sa snažíme byť inovatívni a prinášať niečo nové.